Čaute, moje meno je Danielis a.k.a. vítam vás. Takže toto video bude také menšie ďakovné, maličké. Takže ďakujem vám za tých 28 odoberateľov. Potom videa, prepáčte, že nenatáčam teraz v poslednej dobe, ale musím sa učiť a je toho veľa. Takže musíme natočiť spolu video. Šarlotka a Danielka. Tak ešte uvidíte vo videách Gekona, Šarlotku, potom Danielku a ešte niektorých. Danielka a Šarlotka tam budú nové. No tak, toto video bude venované ďakovaniu a kto bude vo videách, tak priemerne. Prepáčte, musím vás to už vytáčať, že si furt vlasy upravujem, ale furt mi to padá na druhú stranu. Dobře. Takže povedal som, čo som mal. Takže dobre, čaute.